Zdravím vás tentokrát z postele. Je február a to je úplne ideálny čas, kedy sa zvyknú objaviť rôzne choroby, virózy, nádchy, zápaly všeličoho okolo plúc a podobne, a to je veľmi nepríjemná situácia, najmä ak chudnete. A poznáte to, muž keď dostane nádchu, tak si hneď začne vybehávať hrobové miesto, tak v mojom prípade ešte predtým som chcel najprv natočiť video a potom pôjdem zisťovať, že či to bude urnový hajk alebo čo. Takže ak sa rozhodnete schudnúť, môže sa stať veľmi ľahko to, že sa dostane taká tá klasická kombinácia. Január, február, to sú mesiace, kedy chudnú skoro všetci, ktorí chceli chudnúť. A je to zároveň obdobie, kedy sa striedajú teploty okolo 4 stupňov, čo je úplne ideálne prostredie pre šírenie chrípkových vírusov. A tieto vírusy môžu oslabený organizmus pekne napadnúť, potom sa to zmení na bakteriálny nejaký infekt a už sa to vlečie a už sú z toho zrazu antibiotika a podobne. Prečo o tom hovorím? Prečo v kurze chudnutia? Pretože ak ste začali chudnúť a začali ste chudnúť nejakým tvrdším športom alebo nebodaj nejakou nevhodnou hladovkou alebo dietou, tak ste si tým mohli celkom slušne oslabiť imunitu. A tým pádom sa môže veľmi ľahko stať, že po pár týždňoch celkom úspešného chudnutia sa objaví nejaká chrípka, bronchitída alebo takéto kašlíkovité záležitosti, ktoré sú veľmi nepríjemné, pretože človek uviazne v posteli a dostane taký pocit, že ja som chcel chudnúť, chcel som športovať a teraz mám ležať. A ľudia nevedia, čo majú robiť, keď sú chorí a zároveň chcú chudnúť. Tak tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Keď ste chorí, tak ležte. A keď chudnete a ste chorí zároveň, tak ležte a jedzte tak, ako keby ste normálne chudli. To znamená, jedzte normálnu stravu takmer v normálnom množstve a to, čo ste predtým mali vycvičiť nejakým športovým výkonom, to nechajte na svoje telo, ktoré bude počas choroby míňať tú energiu na to, aby sa liečilo. Pretože ak máte nejakú chorobu a horúčku zároveň, tak to stačí na to, aby tá energetická spotreba bola dostatočne vysoká. Veľmi časté výsledky sú také, že človek, ktorý je povedzme týždeň alebo dva PN a poleží si normálne pri nejakej chorobe, po tomto období buď nepriberie, alebo priberie len málo. Priznávam, mne sa počas choroby občas podarí pribrať a to len preto, že okrem normálnej stravy si väčšinou doprajem kilo až dva pomarančov, ktoré mi chutia a ktoré si dávam ako nejakú takú sladkú výnimku, ale energeticky je to už samozrejme podstatne viac, než by človek mal pojať. Takže ak sa aj vám stáva to, že preháňate ovocie, tak to berte ako nutné zlo, no a počas tej choroby možno trošičku zabrzdíte svoje chudnutie. Ak ochoriete, tak sa liečte. Žiadne také, že by ste začali chodiť do roboty alebo začali nejakým spôsobom cvičiť niečo navyše, aby ste chudli. Proste sa vyliečte a keď budete vyliečení, tak potom môžete zase začať efektívne chudnúť. Takže teraz mi už dajte všetci pokoj, pretože ja sa už idem liečiť. Ahoj!